Pred 8 rokmi 26. augusta 1972 dostala Bratislava ako dar goslavám Slovenského národného povstania nový most, ktorý nesie meno po tomto významnom medzníku v dejinách našich národov. Most Slovenského národného povstania sa stal jednou z najvýraznejších dominant hlavného mesta Slovenskej socialistickej republiky. Denne po ňom prechádzajú stovky aut, 10 tisíce Bratislavčanov. S budovaním nových sídlisk na pravom brehu Dunaja sa značne rozšírila aj bratislavská mestská doprava. V týchto dňoch prebieha pod estakádou mosta rozsiahla rekonštrukcia. Upravuje sa celé predmostie i okolie. Od nového roka tu bude sieť zastávok mestskej hromadnej dopravy, ktorá odľahčí doterajšie Šafárikovo námestie. Do Novej Bratislavy sa teda bude jazdiť po novom moste.